Ubehlo už neuveriteľných 70 rokov od založenia najstaršej škôlky v Novom meste nad Váhom. Za ten čas jej bránou prešli tisícky detí, ktoré aj vďaka dobrej starostlivosti pani učiteliek prežili detstvo plné hier, smiechu a radosti spoznávania nových vecí. Toto krásne výročie oslavili škôlkari tak, ako sa patrí, tancom, spevom, no najmä širokým úsmevom. Rok 2015 je pre naše mesto rokom významných výročí. Jedným z nich je určite i 70. výročie založenia najstaršieho elokovaného pracoviska materskej školy na Hurbanovej ulici. Túto vzácnu chvíľu sa rozhodli osláviť zaujímavým programom v Mestskom kultúrnom stredisku. Skutočným medzníkom z rodu tejto školky je rok 1945, je to krásny vek. V priebehu dejín prešla od detskej opatrovne až k dnešnej podobe elokovaného pracoviska materskej školy. Kolektív pani učiteľiek za tie roky sa tam samozrejme zmenil. Jedno, čo sa nezmenilo, je, že sú tam stále výborné pani učiteľky, ktoré v svojej práci prejavujú veľkú lásku k deťom. V roku 1950 sa najstaršia materská škola presťahovala do súčasných priestorov na Hurbanovej ulici. Pripomíname si toto výročie, pretože je to už výrazne vysoké jubileum a s programom, ktorý sme si nacvičili s deťmi, nakoľko sa materská škola venuje ľudovým zvykom a tradíciám, tak sme vlastne celý dnešný program poňali v takomto duchu aj s názorným ukážkovým oblečením. Za tie roky prešla materská škola výraznou rekonštrukciou, najväčšou však asi v posledných rokoch, kedy mesto využilo na prestavbu európske fondy. Má krásny nový zateplený plášť, vymenené okná, dvere, interiér vynovený, zmodernizovaný. V exteriéri si urobila celkom pekné renovácie, vidno to na chodníkoch, na okolitých trávnikoch. No a teraz ešte pán primátor slúbil materskej škole, že im dodá na dvor moderné, nové, vonkajšie detské ihrisko, takže v najbližšom období obohatí ich vybavenie ešte o toto zariadenie. Podujatia sa z vedenia mesta okrem vedúceho školstva Dušana Heveryho zúčastnila i viceprimátorka mesta Viera Vinerová. Chcela by som po zhliadnutí prekrásneho programu plná emócií a krásnych pocitov aj touto cestou poďakovať všetkým za to, aký pripravili krásny program s deťmi. A keď som sa dívala, tak som si hovorila, však toľko párové tance nemá ani lučnica. Takže deti boli milé, spontánne, veselé, krásne. Krásneho priania sa škôlka dočkala i z úst viceprimátorky mesta. Do ďalšieho obdobia škôlke a deťom v nej a všetkým, samozrejme zamestnancom, aby spoločne tá práca sa darila všetkým, aby naozaj deti v škôlke boli také krásne ako dnes, aby boli šťastné. A keď tie deti budú šťastné, tak budeme šťastní aj my dospelí. To je najkrajšie v živote, šťastné deti. Je to práve materská škola, na ktorú budú deti spomínať aj v neskoršom veku. A my veríme, že vďaka láske a porozumeniu, ktoré sa im v tejto škôlke dostáva, to pre ne budú jedny z najkrajších rokov života. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.